My vôbec si nerozumeli pri tomto útočnom postupe, ale veľmi rýchlo môžu realizovať ďalší Jererov center. Na vzdialenejšiu žreď, odkiaľ prišlo zakončenie. Richtárek vyhráva na pravú stranu, tam je Herrera. Hererov pri zemi, center do pokutového územia a pozrite. Teraz výborne zapracoval Oliver Podhory, nepustil Steinhübela ďalej a táto lopta je veľmi pekná na Blažák. Veľmi dobrý center v podaní Senice a toto už pravdepodobne. Si zasekáva loptu, centruje na hranicu 16, tam sa dokázal premiestniť Herrera. Herrera je v pokutovom území, proti sebe má Mizeráka, odhodlal sa k takejto prudkej lopte. Výborne, loptu zachytil ešte pred Evertonom. Senica môže ísť dopredu. Herrera to skúša z väčšej vzdialenosti. Na Joana Herreru, proti nemu Bednár. Ale Joan Herrera si obhádzuje Bednára, už je v pokutovom území. Herrera to vyskúša. Evka Senica. Opredu môže ísť Herrera. Herrera už je v 16-ke, stále Joan Herrera. Loptu ešte skýl na hracej plocha teraz. Do ďalšieho kola, práve proti Prešovčanom. Také bolo hodnotenie. Stále pomerne čerstvého Senického. Širový kop Senice rozohráva so 14-kou Herrera. Jeho center do pokutového územia. Skáď hostia, ale tí strácajú loptu, takže nepresnosť na strane hostí a tu môže využiť Herrera. Ten už je v 16-ke, Herrerov center, Castaneda. Castaneda prenáša do krídelného priestoru Herrerovi. Herrera sa dokázal vyhnúť proti hráčovi. Tým bol Kráľovič a následne centruje do... Prihrávočkou našiel na pravej strane jedného zo svojich spoluhráčov. Stále Senica pri lopte. S týmto krídelníkom, ale Trnavčania sa nedostali do zakončenia. Tak to je jedine, že by ste postupili. V tomto ročníku? Herrera. Daj pokoj. Zezíňo. Priestor sa otvára Hererovi napravo. Hererov center do 16-ky hľadal Čakona. Ešte sa môžu Seničania dostať do šance. Herrera. Tento skúša rýchlosne. Aj v 83. minúte má dostatok síl na to, aby takýmto spôsobom vyštartoval. Teraz navyše bol faulovaný a tento zákrok je odmenený žltou kartou a to do... Hostujúcemi Marikovi Fabrimu a ešte posledná príležitosť pre domácich na vyrovnanie. Joan Herrera. Herrera prihráva Vašťákovi. Vašťák... ...minúty sa budú nadstavovať v druhom polčase. Ešte Herrera sa dostával do šance a toto bol faul. Vitosian. Ale Militosian prišiel o loptu, dopredu môže ísť Herrera. Ten má dostatok voľného priestoru na pravej strane. Kotrík. Snažil sa presunúť. Reagi Ofosu napokon. Táto prihrávka. Horín. Herrera. Herrera dokázal prestrčiť loptu na Zezíňa. Ten vracia Herrerovi. Herrera má opäť dostatok voľného priestoru na pravej strane. Jeho center do pokutového. Micharda. Sľubne vyzerajúca kombinácia, lenže Turišvili teraz môže založiť útok. Otvára sa Reagi Ofosu, ktorý ostáva loptu. To je síce chýbala. Mierne razancia, ale napokon ešte z toho bude lopta pre Trnavu. Tak sa ju snažil ešte spracovať a slomiť pre niektorého zo spolu. Podhorín Herrerovi a Herrera má dostatok voľného priestoru na pravej strane. Rozbieha sa mu Čakon. Čakon dostáva od Herreru prihrávku. Čakonov center do pokutového územia. Tí, čo sledujú tento duel pri našich obrazovkách, želali viac strelených gólov. Jednej Seničania v tradičných červených dresoch hostia z Nitry v bielo-modrej kombinácii. Teraz prvá črtajúca sa príležitosť na strane hostí. Kombinácia výhonu. Ale prihrávka na Mizeráka bola teraz prečítaná. Pričom 76. minúta znamenala jedinú zmenu skóre. Záver. Loptu späť pod Horín.
Herrera. Snažil sa na... Herrera. Má tam Sarpeja. Sarpej dostáva prihrávku od Herreru. Sarpej posúva na Herreru. Hererov center do pokutového územia. Našiel hlavu. Kázal prestrčiť na Šimončiča. Šimončič dáva ešte na ľavé krídlo. Ale tento... A Pačindu. Ktoré rozhodli tento zápas. Prospekt Dunajskej Stredy. Stále Orávik. Prihrávka na ľavo Chrenovi neprešla. Predu mohol ísť Herrera. Tuto loptu Herrera nevyriešil. Ale dobre. Hru prečítal Jakub Rašeň. A dopredu môže Joan Herrera. Ten vysúva. Vyznáva. Miestný tým FK. Michardu. Ktorý ale bol privysoký aj na Petra Hošeka. To je samozrejme veľmi dobrý hlavičkár. Pred chvíľkou spomínal. Na opačnej strane to však môže využiť Senica na rýchly protiútok Herrera. Jeho center dopredu nie. Joan Herrera bude rozohrávať rohový kop. Center, ktorý sa točí do pokutového územia. Prišla tam do... No a nakoniec ju hráči v červených dresoch stratili. Dopredu. Situáciu, keď Harba volil prihrávku na Chrena. Bartolomeu bol tvrdo dostúpený Herrerom. Napáliť z takýchto vzdialeností spoza 16 viackrát nás o tom už presvedčil. Teraz ale prenesenie hry až na Petka. Petko to skúšal individuálne, padá teraz v blízkosti 16, ale hlavný... Herrera. Samozrejme, že hráči v červenom nestrelia ten druhý a vyrovnávajúci gól. Dle Herrerovo teraz môže založiť útočnú akciu Senice. Herrera naberá rýchlosť, bol faulovaný a bolo to veľmi tesne po odohraní lopty. A bude z toho žltá karta. Ale ako už iste viete, Filip Balaj už nepôsobí v kádri Ivana Galáda, ale počas... sa výborne uvoľnil Jasin Pehlivan, ale opäť to nevyskúšal spoza 16. Už po niekoľkýkrát v tomto zápase mal.